Ja som zúfalý z toho, čo je na Slovensku, pretože ja som vždy hovoril, že zdravá stredná cesta a poďme riešiť problémy stredného stavu, poďme riešiť problémy ľudí, ktorí tu žijú a stále sa to sklzáva kto s kým a proti komu. A na konci dňa tá podstata budovať Slovensko sa stráca a riešiť problémy, to už aj nehovorím. Tu sa ľudia hádajú úplne o tom, kto s kým si a proti komu. Miesto toho, aby sme sa bavili, či je dobrá 15% na daň pre všetkých a či je dobre znižiť DPH-čku na cestovný ruch, ako sme to urobili a mnoho iné veci. Poďme hľadať systém dostavby diaľnic. Poďme hľadať, ako vyriešiť nemožnosť výstavby nemocníc. Veď pozrite sa, som tu 30 minút, riešim Dzurindu, ktorý by si už mohol oddychnúť do mojej dôchodcov. Riešim mi tu veci, kto s kým, ako to ľudí nezaujíma. Ak budú voliť Slovenskú národnú stranu, ja budem opäť presadzovať veci, z ktorých sa smiali. To znamená, rozšírime poukazy, budeme riešiť daňové veci. Dôchodcom sme zdvihli minimálne dôchodky. Ale 200... to hovoria všetky strany, ale ja som to urobil. 200 000 dôchodcov dostalo o 50 eur mesačne viac vďaka SNS. Takže ja som netrepal. Fica som prebral z klinickej smrti, ktorý tu vládol 2012-16 a až potom začali riešiť veci. Ja som donesol obedy zadarmo od Viktora Orbána, nie Smer, a mnohé iné veci. To znamená, rivalitou s dobrým programom KDH, Smeru a veci vyťahnú to najlepšie. Ja nebudem sa vyjadrovať k osobám, pretože tu zaznievajú veci. Dokonca Peter Pellegrini povie, že si nesadne do vlády s Ficom. Ale vidí, ja som s Ficom bojoval. Ja viem, aké to je. Ja hovorím, poďme riešiť skutočné problémy ľudí a prestaňme kto s kým ako. Každý, kto bude zastávať hodnoty členstva v Únii, reformy Európskej únie, zachovania Schengenu, pozitívnych výhod, je náš partner. Ale budeme hovoriť aj o kritike Bruselu, pretože sú šialenstvá, aby v roku 2035 skončili spaľovacie autá a my sme tu najväčší výrobcovia. Takže tá debata sa stráca kto s kým ako. Keď SNS získa veľký mandát, tak budeme zostavovať s tými ľuďmi vládu, ktorí jednoducho budú hľadať prieniky s nami. Ale dnes naozaj hovorím, nespravodlivosť mediálneho priestoru. Ako mi si dovolí povedať, že VRTVS, že nemá 11. stoličku pre Slovenskú národnú stranu a že nás tam nepustí. Pán Danko, tu už pletieme témy, ktoré sa vôbec nepatria. Na druhej strane, pokiaľ ide o niektoré vaše názory, napríklad na Ukrajinu, na posielanie MIGov, na vojenskú podporu nášho suseda, tak aj to sú témy, ktoré... Vy sa nebojíte vojny? Ktoré vás... to je manipulatívna otázka, dovolím sa tvrdiť, prepáčte. Ja som povedal zle na Ukrajinu niečo v živote. Nebojím vojny, samozrejme, že všetci sa... A tak tam neposielajme zbrane. Všetci sa boja vojny, ale neposielať tam zbrane asi znamená, že môžeme mať na hranici práve ruského suseda. Pán Danko, práve toto je téma, ktorá možno vám umožní zostavovať vládu a naopak možno vás zanecha niekde na... na okraji záujmu o vašu stranu. Nie je to tak? Ja chcem dobré vzťahy a mal som aj s Nemcami, aj Izraelom, aj s Amerikou, aj s Ruskom. Vždy som hovoril, Slovákom treba pomáhať a nie ľuďom podporovať ich konflikt dodávkami zbraní. Ja hovorím len jednu vec. Je tam konflikt, ktorý si Rusi s Ukrajinou nech vyriešia. Navrhoval som model, ktorý sa používa na Cypre, demilitarizovaná zóna, ale hrdinstvo typu, že pošlíme zbrane a však oni sa im nezaútočia. Na jednej strane ľudia hovoria, že môže tu byť riziko, že Rusi pôjdu ďalej a ja hovorím, dobre, tak ale na čo ich provokujete? Na rozdiel od súčasnej politickej garnitúry ja viem rozprávať s ľuďmi aj v Bruseli a viem rozprávať aj s Rusmi. Pán Danko, vy ste mali dobré kontakty s pánom Volodinom. A ich mám, aj s Lavrovom. Pánom Lavrovom, nechajte ma položiť otázku. Keď máte tieto dobré vzťahy, prečo tým Rusom nevysvetlíte, že ja keď odídu... Ja mám dohadovať mier na Ukrajine. Prepačte, prečo tým Rusom, keď máte tieto možnosti, nevysvetlíte, že odíte z ukrajinského územia a bude na svete mier, keď hovoríte o tom mieri. A nie vám to, čo ste mi položili teraz. Rusi majú svoj problém s Ukrajinou. A určite sama sa usmievate pri tej otázke, no, ktorú ste mi dala. No, týka sa nás to, preto sa pýtam, že keď máte dobré vzťahy, prečo ich v prospech mieru nevyužijete? Ja som sa o tom probléme rozprával. Je to história a problém Rusov a Ukrajincov. Ukrajina nie je v NATO, Ukrajina nie je v Európskej únii. A čo sa týka Rusov, nedraždíme ich dodávkami zbraní. Je to ich situácia, ktorú nech si vyriešia. Čo sa týka komunikácie s Rusmi, to som povedal po relácii aj Poliačikovi, na rozdiel od teba, Martin, keď ich ty naštveš a prídu sem, ja viem rozprávať s nimi. Ako málo kto z tejto republiky, mám tam dobré vzťahy s Volodinom, s Lavrovom, s Manturovom. Preto sa opäť pýtam, prečo ich nevyužijete a prečo nepoviete, že chceme mier a ja nie som dnes predstaviteľ štátu.
Nedostali sme dôveru. Nemám žiadnu politickú moc z hľadiska našej republiky, aby som mohol komunikovať veci. Keď sa pripravovalo európske stretnutie Bidena s Putinom, snažil som sa a iniciovali sme, aby Bratislava bola ponúknutá na také stretnutie, pretože problém na Ukrajine neznikol 24. februára minulý rok. Je to dlhodobý problém. A čo sa týka týchto volieb, je dôležité, aby ľudia volili ľudí, ktorí nebudú podporovať vojenský konflikt, ale každému Ukrajincovi, ktorý je tu, pomáhajme, pokiaľ to nie je Ukrajinec, ktorý tu zbije Slovák, ako sa to stalo nedávno. Tak zase nebudeme tu šíriť nenávisť voči občanom, ktorí utekajú sa vojnou zmáhanej Ukrajiny. A nemôžeme si povedať, Ukrajiny, že sú tu aj slušní, aj neslušní? Tak, ako sú tu slušní a neslušní Slováci? Pán predseda, je to politický ring, ja to vnímam, ale ja sa vám snažím vysvetliť, že mňa zaujíma Slovensko. A to, že budeme dodávať Ukrajincom zbranie, Slovensku nepomôže. Naopak nás to ohrozuje. Ja viem, o čom rozprávam. Ani Turecko si nedovolíme vytlačiť z Cypru. A už vôbec nie Rusko z území, kde je. Ak z toho bude tretia svetová vojna, že tam ideme dodávať zbranie, potom budeme mať všetci problém. A ja nehovorím o tom, že nech sa to nerieši. Ja len hovorím, že dodávať zbranie si tam dneska nedovolí Macron. Biden povedal, že ešte nie je čas dodávať F-16. Ešte nie je čas dodávať. Pán, väčšina sveta naozaj pomáha Ukrajine. Ja naozaj nechcem, aby toto bola téma. Zvažujte, čo rozprávate. MIGI majú len východné štáty. A dneska je tlak, aby sa sovietská technika vyviezla na Ukrajinu. Sám Biden povedal, že nie je čas dodávať lietadlá zo Spojených štátov. To isté povedal Macron. To sú lietadlá F-16. My máme uzemnené MIGI, pán Danko, ktoré nelietajú, ktoré tu spravovali ruskí montéry, ktorí ale plnia aj iné funkcie. To sú zbranie, tam je vojna. Rozumiete, že keď sa postavíte vo vojne na niekoho stranu, máte problém? Ja vám poviem príklad. Aj Sulík bol 2 roky dozadu v Petrohrade rokovať o dodávkach plynu a jadrového paliva. Pán Danko, asi sa zhodneme, že v civilizovanom svete nie je všetko len o finančných prostriedkoch. Čo keď nám vypnú jadrové palivo, čo keď 60% energie nebudeme mať? Budete s čím svietiť tu, keď nám nebudú dodávať jadrové palivo? 60% energie sú jadrové elektrárne. Čo budete všetci robiť, keď to vypnú? Pán Danko, že sa diferencujú aj zdroje energie, ale teraz nie sú diferencované. Pán Kolár, zareagujte. A ak máte chuť, pán Majerský, ešte v tomto...